Čaute. Takže dneska budeme jesť tieto hnilé rajčiny. Sú po záruke asi mesiac, takže to bude dosť jasné. Máme tu samozrejme aj vodu, obidve, keďže sa náhodou povrchali. Je to dosť nechutné, fakt. Takže ideme na to. No fakt, 3, 4. Bože. Napij sa. No a napij sa. Je to za nami. No tak čaute a na budúce bude ďalší diel, ak sa nám podarí. Ahoj.